Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videjka a dneska tu máme druhýkrát na mojom kanále hru Steel a Brainrot. Ešte predtým ako začneme, dajte like, odber, zapnite si zvonček, aby vám žiadne video neutieklo a ja vám rovno ukážem na začiatok moju bejstku. No to je moja bejstka. Tu mám Kokofanto Elefanto, áno, sami Kokofanto Elefanto, nepýtajte sa vám prečo. Potom tu mám ďalšieho Brainrot Goda. A ešte tu mám 3 patra. Mám tu týchto tu secretov, iba jedného, no. Ale potom tu mám Brainrot Godov. A ešte úplne hore, tak tu mám môjho najzatnejšieho secreta, Lavaka Saturnita. Ja si rovno zoberiem peniaze. A kto by mal tralala, potrebovala by som na rebirth, tak mi prosím vás napíšte do komentáru. Ja vám ho vymením za všetkých Kokofantov Elefantov, alebo za čo budete chcieť. Za čo budete chcieť, vám vymením tralalelo tralala. Takže ako máte, tak mi napíšte do komentárov určite. No mne by sa fakt, že hodil na rebirth. Môžete vidieť, potrebujem na rebirth. 1 trilión už mám, ale ešte tralalelo tralala. Takže kto ho má, píšte do komentárov. Ja si tu vyzvihnem ešte peniaze. Tak, a dneska vlastne sa budeme snažiť získať do tralalelo tralala alebo nejakých Brainrot Godov, secretov, toto na private. Nie je to môj private, je to private môjho kamaráta, ale tak samozrejme ja k tomu mám prístup. A viete, čo ja vždycky robím, keď sa nudím vo Steel a Brainrot? Schválne to môžete skúsiť aj vy. Musíte si kúpiť túto vec, potom vyskočte na toto, alebo ak vám to nejde, tak vyskočte iba na toto a potom už vyskočte hore a potom vyskočte sem. Potom odtiaľ skočte sem, skočte na druhú bejstku, zase na inú a zase na inú a keď sem dojdete, tak ja robievam toto, že skočím a snažím sa čo najďalej doskočiť. Nenávidím tieto bugy v Steel a Brainrot! Musíte sa snažiť. Ešte raz. Ja to tak nenávidím. Ja to nenávidím. No proste musíte sa snažiť doskočiť čo najďalej. Ja to robím, keď sa nudím v Steel a Brainrot. A ešte robím jednu vec. Napíšem do chatu, že boss sami tralalero, tralala. Proste Brainrota, čo by som potrebovala. Sice som ho dostala iba raz, keď som ho potrebovala, ale tak nevadí, no. Plus sami tralalelo, tralala. Tu je Trulmeru Truličina zrovna. Kámo, samé epiky sú tu. No, dobre, toto epika úplne není. Rareko, tak ja neviem čo teraz, ja sa asi presuniem na normálny server, ja to urobím pre vás. Že sa presuniem na normálny server, aby to bola sranda. Ja to spravím pre vás, lebo vy ste tí najlepší fanúšikovia. No, ja si ešte z nich vyzdvihnem posledné peniaze možno. Lebo možno už ich neuvidím. Možno tie peniaze už neuvidím, keďže teraz idem na normálny server. Prosím, len nech mi neukradnú laváku, lebo to by som neprežila. A viem, že tam zase budú mať tie včely a hento. Tak ja si to kúpim tiež. Keď oni, tak aj ja. Ja sa teraz odpojím a pôjdem na ten server. Odpojím sa. Lebo ale ja sa fakt bojím, že mi tam niečo ukradnú. Hlavne tú lavaku, o tu nechcem v živote prísť. To je môj najsilnejší Brainrot. Viem, že je trochu slabý, ale tak musíte pochopiť, že ja do toho nedávam 1 000 000 korún, jak všetci ostatní. Ja tu proste hrám bez peňazov. No som tu. Sakra. Dobre. Ja si tu počkám. Není tu našťastie tak veľa ľudí. To sú moji friendovia, tu či? Neviem. Ale som sa joinla na normálny server, neviem, či ste videli. Ale mali by ste vidieť. Rýchlo musím zamknúť bejstku. Rýchlo. Dobre, rýchlo utekám. Dobre. Kto mi Vidíte to?
Vidíte to? Hneď mi už idú kradnúť. Hneď mi idú kradnúť! Hneď mi už proste kradnú. Nie, ja sa bojím. Ja sa bojím, že mi tu ukradnú. Nie, leave. Nie, prosím. Hej, keď mi ho ukradol niekto. Tak si vypnite zvuk, lebo sa budem hučať ako v minulej časti. Takže ja sa idem joinúť na private server. V živote nejdem už na tento. Ja to robím kvôli vám. Ale ja tam už fakt nejdem. Fakt tam nejdem už. Lebo to by som fakt neprežila. Ja tu je ten private. Lebo ja tam už v živote nejdem. Ale fakt, že v živote. No poďme, nech ma tu joine. Hej, ak tam nemám toho Brainrot Goda, nech si ma neželajú. Ešte že tak, lebo kebyže ho tu nemám. Tak ten mobil rozmlátim celý Steel a Brainrot, ani už z toho hovoriť neviem, jaké mám teraz nervy. A rozmlátim všetko. Našťastie mi nič nezobrali. Ale teraz vám už fakt prisahám, že tam nejdem. Ja by som mohla dať niekoho do Fuse Machine. Refresh in 20 minút. OK, ja tam dám tých kokofantov elefantov. Počkajte, ja sa pozriem. Čo tu môžem dostať? Mangolíny. Počkajte. Kámo, ja potrebujem troch odindindindov a samíny. No, kámo. To mangolíny. Potrebujem iba týchto slabých, ale tak to sa mi neoplatí. To sa mi neoplatí. Kámo, ale ja chcem tralala. Ak ho niekto máte, tak píšte do komentárov. Tralalero. Tralala. Tak to. Sakra. Dobre, lebo ja fakt chcem tralala. Veď sa pozrite, ja už mám 1 trilión, ale ja nemám tralalelo, tralala, parkoadilo, parkola. Takže to ma fakt štve, ale fakt. Ja si asi nebudem zamykať bestku, podľa mňa teraz nikto nedojde. Tak radšej si ju zamknem, lebo ja sa fakt bojím. Lebo raz sa mi stalo, že som bola na private, na kamarátovom private a niekto mi proste kradol. A ukradol mi môjho bývalého najlepšieho Brainrota. A potom taký týpeček, ja som s ním potom hrala, a potom ma skoro skemol o tú lavaku. Skoro ma o ňu skemol. Ja som si myslela, že on si ju iba požiča do indexu, hej? Ale on mi ju potom nechcel vrátiť. Ja som proste musela sa tu s ním hádať, aby mi to vrátil. A ešte sa mi stalo, že taký týpek proste sa joinol na server, napísal, že nech nekradnem a sám mi potom ukradol. No nie je to skvelé toto. No ne, vôbec to není skvelé. Pozrieme, tu je mytika. 2 milióny. Ok, ja to zoberiem. Ale akože ja to iba predám. Lebo akože ja to nepotrebujem. Ja tu potrebujem mať iba Brainrot Godov alebo Secretov. Takže bye bye za 1 milión. Let's go. Talpa di ferro a zase talpa di ferro. What? A vysvetlite mi, prečo dáva iba 9 za sekundu a mám za ňo platiť 1000. Ne. Fakt tomu nerozumiem. Proste Steel a Brainrot logika. Kámo, tak padne mi tu niečo dobré. Asi ne. Zase trik, trak, barabum. Padne mi tu niečo dobré už. Čaute ľudia, vítajte u nového videa. Nie, srandujem. Samozrejme, niečo to zatiaľ nepadlo, tak som to strihla. Lebo mne to nebaví čakať. Podľa mňa ani vás nebaví čakať. Furt, keď tu nič ne... Bombini guzini. Ja hneď po tomto videu napíšem môjmu kamarátovi, lebo on to potreboval na Rebirth, tak ja mu to kúpim.
No, aspoň niečo normálne. A nie tu žiadny, títo tu, týmči, stripy, tropy, nubiny, picaniny, to najhoršie. Hej, mám to kúpiť? Ja to kúpim. A hneď to aj predám. Tak čo, stojí iba 25, alebo koľko stojí? 25 €. Tak to mi veľa neubere. Ja tu mám toho Bombínyho. To si nechám tu dole. A Nubínyho idem hneď predať. Ja neviem, na čo som ho zobrala iba. Tak zo srandy. Tak prečo nie? 20 €. Wow! Predám ho za 13. Bomba! Prečo nepredal? No už sa predaj. Ja to tu nechcem. To je noob. Akože mňa to fakt nebaví čakať. Môžu mi tu niečo dať normálne, okrem toho Bombínyho? Kamo? Brainrot, God, or, alebo Secret. Sami. Kamo? Ale dávať 1000, síce iba. Ale akože Gold, Blueberry, Octopusiny. OK, ja to kúpim, do indexu sa hodí. Nebudem hovoriť, že nie. Kamo, ak chcem tralalelo, tralala. Už mi ho dajte. Mi ho nedajú nikdy. No ja ho hneď predám, lebo tak akože... Neviem, ja to chcem mať iba Brainrot Godov a toho Bombínyho som zobrala pre kamaráta. Lebo on ho potreboval na Rebirth. Ďalšia legendárka, ale akože nič zaujímavé. Je tu zrovna Gold Šimpanzíny Bananiny. Ja neviem, či ho niekto nebude potrebovať na Rebirth, ale... Ja si ho zoberiem iba do indexu, lebo ja ho fakt nechcem. Ale zoberiem ho proste do indexu a hneď ho predám. No poď, Šimpanzíny. Tu je. Idem ho rovno predať. Ale furt nič dobré. Furt. Ja to nechápem, ja tu čakám furt. Už 2 hodiny. A nič. Proste nič. Mytika Gorilo Watermolondrilo. OK. No, neviem ja, či ho chcem. Neviem. Mám zobrať alebo nie? Stojí 3 milióny a dáva iba 8 000. Tak ja ho nechám. Ja ho nezoberiem. Ale už to fakt chcelo niečo dobré, nejakého Brainrot Goda aspoň. Ja som povedala Brainrot Goda a nie Pipi Potato legendárku. Sami! Už sa preber a daj mi tu niečo dobré. Hoši, ja som si nevšimla, tam Brainrot Goda. Kamo, nie, neodchádzaj! Aha, on tu už na ním. A sakra. Ja som si nevšimla toho Brainrot Goda, čo tu bol. On dával, koľko dával? 1 000 000, sa mi zdá. Za sekundu. Sakra. Čo teraz? Ja som taká hlúpa. No nič. Ja si ďalšie ma nebudem. Musím tu proste jednoducho čakať. Mne sa tu už fakt nechce čakať. Takže toto video je u konca. Ja vám ďakujem veľmi pekne, že ste sa dopozerali úplne do konca. Aj sa to rimovalo. GG. Nezabudnite dať like a odber. Ideme na 3000 odberateľov. A vy sa majte krásne. A samozrejme mi napíšte, keď máte tralala a vymenili by ste ho za niečo z mojej bejsky, tak ja vám dám za ňo hocičo, ale iba jedného. Hocičo vám dám za ňo, čo budete chcieť, čo si vyberiete, ale iba jedného. A vy mi musíte dať toho tralala. Takže napíšte do komentárov a vy sa majte krásne a čus.